Ahoj, moje meno je Blažej Černák a počúvate 10. epizódu Podcastovín, podcast pre podcasterov. V dnešnej epizóde budete počuť: platforma Audacity porovnala audioreklamu s ostatnými formami a víťaz je jednoznačný. iHeartRadio zverejnili štatistiky o svojich poslucháčoch. Tip na podcast je denník makléra. V téme urobím test s 5 rôznymi mikrofónmi. Budem čítať Sládkovičovú Marínu. A vo funfacte sa dozviete, čo sa udeje za 1,5 sekundy v podcastovom svete. Americká platforma Audacity zverejnila zaujímavú štúdiu, kde porovnáva vplyv audioreklamy s ostatnými kanálmi ako sociálne médiá, televízia, platená reklama vo vyhľadávačoch či videoreklama. Merali 4 rôzne kategórie: povedomie o produkte, zvažovanie kúpy, samotnú konverziu či lojalitu k produktu. A čuduj sa svete, audioreklama vyhrala v každom porovnaní. Zjednodušene by sa dalo povedať, že podľa tejto štúdie, ak chcete využiť čo najlepšie svoje financie na reklamu, dajte ju do audioreklamy. Celú štúdiu si môžete stiahnuť cez link v popise tejto epizódy. iHeartMedia vlastní platformu iHeartRadio, kde nájdete okrem podcastov aj rádia a hudbu. Žiaľ, nie je dostupná mimo Spojených štátov, ale priniesla veľmi zaujímavé štatistiky o poslucháčoch. 69% poslucháčov počúva podcasty doma, oproti 31% poslucháčov rádia. Na úkor počúvania podcastu ide najmä sledovanie YouTube, a to až 50%, a 7 z 10 poslucháčov si radšej vypočuje podcast na úkor času stráveného na niektorej sociálnej sieti. 61% ich poslucháčov počúva podcast denne a každý týždeň počúva podcast 89 miliónov ľudí. Taký Netflix sleduje 67 miliónov. Všetky zaujímavé údaje si môžete pozrieť cez link uvedený v popise tejto epizódy. V rebríčku najúspešnejších podcastov podľa Chartable cez Spotify bolo na prvom mieste V redakcii od denníka N, druhé bolo Vražedné psyché a tretie Profil zločinu od ZAPO. Na Apple boli najúspešnejšie Mozgová atletika od ZAPO, na druhé miesto vyskočili Kriminálne spisy od Rádia Express a tretie zostalo Tak bolo od ZAPO. Dnešným tipom na nový podcast je denník makléra. Peter Čoros vám v ňom prostredníctvom rozhovorov porozpráva o práci realitného makléra a dostanete aj tipy ako na kúpu, predaj či prenájom nehnuteľností. Dnes vám poviem niečo o mikrofónoch. Je ich však toľko, že by to chcelo jednu sériu podcastov. Nebudem vás zaťažovať špecifikáciami, ale spravím rovno test s 5 rôznymi mikrofónmi. Ak teda začínate alebo riešite, či vymeniť svoj existujúci, vypočujte si nasledovné ukážky a zhodnotíte sami, či počujete rozdiel. Nahrávky budú needitované, aby to bolo čo najviac spravodlivé, a spravím to akýmsi slepým testom. Názov aj cenu mikrofónu vám poviem až na konci ukážok, aby ste neboli ovplyvnení. Čítať vám budem najdlhšiu ľúbostnú báseň na svete, Marínu od Andreja Sládkoviča, ale nebojte, bude to iba úryvok. Mikrofón číslo 1. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí. K tebe sa život celý pohýna, jak roj včiel k sladkostiam lípy. Mikrofón číslo 2. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí. K tebe sa celý život pohýna, jak roj včiel k sladkostiam lipy. Mikrofón číslo 3. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí. K tebe sa život celý pohýna, jak roj včiel k sladkostiam lipy. Mikrofón číslo 4. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí. K tebe sa celý život pohýna, jak roj včiel k sladkostiam lipy. Mikrofón číslo 5. V blízkosti tvojej, moja Marína, 100 citov z duše mi kypí. K tebe sa život celý pohýňa, jak roj včiel k sladkostiam lipy. Mikrofón číslo 1 bol klasický mikrofón na slúchatkách, ktoré dostanete napríklad k novému telefónu. Tu išlo o slúchatka k mobilu Huawei P30 Pro. Ak si chcete vyskúšať podcast a neplánujete rozhovory a nemáte ani peniaze na mikrofón, ako núdzové riešenie môžu byť takéto obyčajné slúchatká a nahrávanie môžete robiť na mobil. Nestojí to nič a vy si aspoň vyskúšate, aké to je. Ak vás to chytí a budete mať na podcast dobrú odozvu, i hneď si zadovážte nejaký lepší mikrofón
a nahrávajte do počítača. Slúchadkový mikrofón je vhodný aj pre online nahrávanie, najmä pre respondentov, ktorí nemajú mikrofón. Je to vždy lepšie ako nahrávať na mikrofón na notebooku. Mikrofón číslo 2 bol Shure SM7B a stojí približne 390 €. Je veľmi obľúbený v podcastových štúdiách. Niet mu čo vytknúť, za tú cenu dostanete skutočne špičkový zvuk. Ak však začínate a nemáte peniaze na rozhadzovanie, ešte s touto voľbou počkajte. Najhoršie, čo sa vám môže stať, je, že vám bude naň sadať prach, pretože si to možno s podcastami rozmyslíte a potom to bude dosť drahá pracholapka. Mikrofón číslo 3 bol univerzálny Shure SM57 a stojí 110 €. Univerzálny je preto, že je to aj inštrumentálny mikrofón, ale nesklame vás ani pri nahrávaní hlasu. Cena je veľmi priateľná a ak aj hráte na nejaký hudobný nástroj a chcete sa nahrávať, tak zabijete jednou ranou dve muchy. Mikrofón číslo 4 bol značky Audio-Technica a ide o model Electro Voice RE320 a stojí približne 350 €. Je to výborný mikrofón a rozhodnúť, či je lepší Shure SM7B, je skôr subjektívna otázka. Ak už máte 350 € na mikrofón, tak si ho kúpte. Ak ale máte 390 €, tak to skúste s SM7B. Tu už rozhodujú detaily, že aký zvuk sa vám páči. Krok vedľa s ním jednoducho nespravíte. Môj názor je, že Shure je o kúsok lepší na podcasty, sníma iba váš hlas a menej ruchov z okolia. RE320 sa možno hodí viac do výborne odhlučneného štúdia. Mikrofón číslo 5 bol Rode NT-USB za 150 €. Predošlé 3 mikrofóny boli nahrávané cez rekordér cez XLR kábel, ale tento je USB mikrofón, čo znamená, že ho strčíte do notebooku a môžete nahrávať. A to je jeho najväčšia výhoda. Za 150 € dostávate výborný zvuk a ušetríte na rekordéri. Problém môže byť ten, ak plánujete nahrávať rozhovory. Nahrávanie na 2 USB mikrofóny je už trošku problém a tam odporúčam mikrofóny s XLR výstupom a rekordérom. Ak ale chcete robiť solo podcast, tak Rode NT-USB je skvelá voľba. Pomer ceny a kvality je výborný. Tak ktorý mikrofón sa vám páčil najviac? Pred kúpou treba teda zvážiť viacero vecí. Či budete robiť rozhovory alebo solo podcast, či ste dostatočne technicky zdatní na nahrávanie na rekordér a v neposlednom rade, aký máte rozpočet. Ak potrebujete poradiť, kľudne sa mi ozvite a preberieme možnosti. A na záver fun fact. Viete, čo sa môže udiať za 1,5 sekundy? Napríklad auto v rýchlosti 80 km za hodinu prejde 33 metrov. Toľko trvá, aj keď vyhodíte mincu a padne vám naspäť do dlane. Alebo každých 1,5 sekundy je vo svete uverejnená podcastová epizóda. To bolo všetko z dnešných podcastovín. Budem rád za vaše reakcie, nápady či tipy. Prajem pekný deň a ďakujem, že počúvate.